Na trati nechávaš všetkých súperov, je to takto aj na cestách? Tak na trati si to môžem dovoliť, ale na cestách sú iné pravidlá, takže musím dodržiavať pravidlá cestnej premávky. Samoobslužné plnenie je na trhu novinkou. Je to pre teba komplikované? Ja si myslím, že nie. Po spolupráci s človekom, ktorý sa týmto zaoberá a pracuje, mi dal inštrukcie, ktoré som sa snažila pochopiť a myslím si, že je to celkom jednoduché a príjemné a čisté. Aký je rozdiel medzi tankovaním a plnením? Tak tankovanie je mechanické a plnenie je vlastne jednoduchšie a pohodlnejšie. Raz jazdíš na CNG, ako na to reaguje tvoje okolie? Tak určite veľa ľudí sa na to pýta a myslím si, že s tými skúsenosťami, čo mám, tak môžem len povedať kladné veci a myslím si, že je to veľmi zaujímavé a ľudia sa toho troška chytajú a určite, že sa snažia vyzvedať bližšie informácie.